Takže Shulchan Aruch Yore Dea, Rejmon Vov, Hilchos Talmud Toire. Eh, Zákon je učení Tóry. הרב שאינו הולך בדרך טובה, אף על פי שחכם גדול הוא, וכל העם צריכים לו, אין מלמדים ממנו עד שיחזור למוטב. Učiteľ, ktorý nechodí po morálnej ceste, afal píše chacham gadolhu, a napriek tomu, že je veľký mudrc, chol ha'am chimlo, a a celý národ ho potrebuje pre jeho vedomosti, en mendim imenu a čiach lemuta. Neučíme sa od neho, až pokým nezačne ísť tými správnym smerom. A tu hovorí rabin Siftej Kohen, Rav Šach, pochovaný v Holešove, takto. En mendim imenu. Din zeni umar mi perek elu hamegalchin. Toto pravidlo sa učíme z Gemora Element Garchin da Yud Zainam Dalev, že tam Bavli Masechet Moed, ako povedal Rabin Peter, že šamutu lehavu curon rabonon de itchajev niduj de afal gav de havu trichin lej rabonon, myšom de amar raba ben Rav. Kana amar Rabbi Yochanan Majdich Sif se kohen nishmeru das, besora yevakshim pihu, כי מלאך אדוני צבויזו, אם דומה הרב למלאך, אדוני יבקשו תורה מפיהו, ואם לאו, יבקשו תורה מפיו. To znamená, nepoznám ten príbeh úplne presne, alebo vôbec ho nepoznám, takže exkomunikovali toho človeka, rabíni, lebo mal mať niduj mal mať niduj a aj napriek tomu, že všetci ľudia ho potrebovali, lebo povedal Raba ben Rav. A toto je práve presne ten problém, že tu sú tie skratky a v tom Šulchan Aruchu, ktorý chcem kúpiť, by tam tie skratky mali byť rozvité, aby to bolo zrozumiteľné. Omar Rabbi Yochanan Majdiktiv. Čo tento verš znamená z Malachy? Sifsej chohen išmeru dás, vesojro je vákšomi píhu, ki malach a dojnojc vojzhu. Pery kniaza by mali dodržovať poznanie a inštrukciu by mali žiadať z jeho úst, lebo aniel väčšného zástupov je on. To znamená, môžeme tu teda vidieť, že da'at znamená, že má vedomosti, ale že aj budú od neho žiadať inštrukciu a samozrejme, keďže žiadajú od neho inštrukciu, nemôže vodu kázať a víno piť. A to hovorí tu Gemúre. Im dojme harav ale malach adojno je vášu Torah mi píhu, ve im láv, ale vášu Torah mi pív. Ak sa rabím podobá na aniela, tak nech žiadajú Toru od neho, a ak nie, tak nie. A ak nie, tak nech nežiadajú, čiže majú zakázané od neho žiadať. Tam hovorí Ševec Sidon, že čo to je aniel, to sme to videli na inej prednáške, a dáme to aj sem, lebo je to dôležitá informácia. Keď Jákov potom, čo ukradol, bolo mu na základe, čo ukradol poženania od Esava, ktoré Jitzchak chcel poženať Esava, na základe prorockého vniknutia jeho maminy, Rivky, že neukradol to, on to nechcel ukradnúť, však to ja predtým povedal, však ma ohmatá a príde na to, že ho klamem, a ja nechcem byť klamár, však jak môže Jákov klamať, muž Tóry, ale hej, Jojševo Halim, ktorý sa učil mnohých ľudí, tak potom tam videl, keď odchádzal z Izraela, tak tam bolo, že anieli idú hore a dole. No a to znamená, že kedy sa rabín podobá na aniela, keď najprv ide hore, na nejaký čas sa ide učiť do nejakej ješivy, tam sa naučí a potom príde naspäť do tej svojej komunity a tam učí ľudí, ktorí nemali tú príležitosť a to šťastie, tú možnosť, tak ich učí to, aby sa aj oni smerovali na to, aby boli normálni, aby sa smerovali tým anielským smerom. No, Vekáš, perek Kamedecha Gige, ale však máme problém, lebo v prvej kapitole od Gemore Chagige je napísané Amrinen ve Rabbi Meir, hej, chachlama tojrom Acher, ale náš najväčší rabín, Rabbi Meir, ako sa mohol učiť Tóru od Achera, Elíša ben Avuja, ktorý nám v Pirkei Avot hovorí, že človek, ktorý sa učí od mladých ľudí, sa podobá ako tí... Elíša ben Avuja je v Pirkei Avot spomenutý, hneď to nájdeme, dúfajme. Hodina nepripravená, robené spontánne, lebo lepšie robiť spontánne a nejako, aby niečo bolo a nie, že
nebudem sa nikdy pripravať. Áno, hovorí, našiel som to, Pirkei Avot, kapitola 4, 25, 25. myšľa. Eliša ben Avuja, inými slovami Acher, lebo bol iný, cudý, čudný, mal vedomosti, ale nesprával sa podľa nich, čiže čudák. Eliša ben Avuja Omer, halomed je ale dla mahu dojme. Ten, kto sa učí ako mladý človek, čomu sa podobá? Le dioktuva ale nejar chadáš. Pre atrament, ktorý je napísaný na novom papieri. Ve halomed zaken, la mahu dojme. Le dioktuva ale nejar machúk. Avšak ten, kto sa učí starý, k čomu sa podobá? Pre atrament, ktorý je napísaný na vygumovanom papieri. Čiže to tam nebude to jasné. Samozrejme, my s týmto nesúhlasíme, lebo Rabbi Jehuda Hanasi hovorí inde v Pirkei Avot a hlavne z komentár Jehošua Kulpu na Cefari hovorí úplne iné veci. Tam to vlastne hovorí Rabbi Meir. Rabbi Meir to hovorí ďalej. V 27. myšne, Rabbi Meir hovorí, ale ty takhle bekánka na maše ježbo. Nepozeraj sa na fľašu, ale na to, čo je v nej. Ješ kankan chadaš malé jašan. Je fľaša nová, plná starého, čiže môže byť mladý človek a môže to byť morálny príklad i studňa vedomostí. V jašan šafilu chadaš benru a môžete mať starého deda, ktorý vám nepovie ani to, čo vám povie 18-ročný neskúsený chalan. Hej, a potom tam... Dobre. Ale tam vlastne ešte predtým máme v Mišnu 26, troška robíme na preskačku, ja by Josi ben bar Yehuda ish kfar habavli omer, halomer minach tanin lemahu dome, le ochel anavim kehod vešote jaim migito. Takže Rabbi Josi ben bar Yehuda hovorí, muž z nejakej babylonskej dedinky, ten, kto sa učil od mladých ľudí, čomu sa podobá, pretože ktorý konzumuje horké hrozná a pije víno nie z lihu, ale tam, kde sa na neho dupe. Z lihu? Asi, hej. Gat. Vehalomed min hazekeni lemahu dome le ochel anavim bešulod vešote jain jašan. OK. A kde to bolo? To tu nebolo tu. OK. A ten, kto sa učí od starých, sa podobá tomu, to je ktorý konzumuje dozreté hrozná a víno, ktoré je staré, čiže dozreté nejaké chardonnay za 5000 eur. A tu vlastne teda Rabbi Meir hovorí, že nemáme sa pozerať na tú fľašu, ale na ten obsah. A to vlastne on argumentuje iba na koniec tej myšly, môžeme povedať, ale môžeme mať niekedy človeka, čo aj mladý už vie vyučovať dobre. A tam potom pozrite si túto myšľu, tento čas na Sefari English Commentary od Joshua Kulp, tam to veľmi pekne vysvetľuje. OK, ideme ďalej. No a tu hovorí, ako sa Rabbi Meir mohol učiť, morálny človek učiť od nemorálneho človeka, od Achera. To sú štyri ľudia, Rabbi Akiva, Ben Zoma, Acher, čo išli do Pardesu, čiže kabalisticky prišli do nebies a tam sa stal, a Acher proste bol odpadlík. Rabbi Akivu to neublížilo a Ben Zoma neviem, čo sa s ním stalo. A štvrtého si nepamätám. Ale to teraz není naša časť. Veha Omar Rabbi Majdi Sivsi sa kohen, predsa máme tu Gemore z moje. Omar Rež Lakiš, Rabbi Meir Krá až Ká. Rabbi Meir má na to má výnimku, prečo? Našem verš. Hados necha už má divrecha chomím, velipcha toši za ledajto, no ne, mare ledajti. Čiže nejaký verš myšlej, nastal tvoje ucho a počúvaj slova mudrcov, avšak tvoje srdce nastal pre moje poznanie. To znamená, Káše a hádaj. Takže máme dva verše. Jeden hovorí, že iba od morálneho rabina sa môže učiť a druhý hovorí, že môže sa učiť aj od nemorálneho a proste tie vedomosti od neho vyčerpáš a tú morálku nie. Lokášia, není problém, hábe gudl, hábe kút. Takže keď ste na vysokej morálnej úrovni a viete, že nebudete ovplyvnení tým nemorálnym rabinom, tak je dobre sa od neho učiť ale viete, že ste ľahko morálne ovplyvníte ako človek, tak radšej sa od takého človeka neučite, lebo to, že sa od neho naučíte tie vedomosti, sa od neho naučíte aj tú zlú morálku. Perež ráši godol hajoj ideálej záherbe majse, ja chodím o to rame pív, uve aj Janke v Pereš bešem hakidušim be avoda zoro, be avoda zalilin. Vysvetľuje Raši, kto to je Godol, ten, ktorý si vie dať pozor na svoje skutky, že sa môže učiť Tóru z jeho úst a
neovplyvní ho to jeho správanie. Ube Ain Jankev a v Ain Jankev, čo je edícia Talmudu z príbehová, Pereš Bešem Hachidušim, nejaký komentár, že sa jedná, že nebude slúžiť modlám. OK, ve imken havej lej leha Rambam ve siorso lechala ben gudlu kutun. A prečo teda Rambam a jeho jemu podobný, ako Šulchan Aruch, nerobí tento rozdiel, ako tam ten Rabbi Meir robí. Vieš, Lojmar odpoveď je, de svíra lej, ke máš ako teda tojso šám, ako tam hovorí tojso na tej gemúre šám, veď ale šojno, a tu je to, čo tu je ho, veha rejš, de rejš perek baso, de mojet kutun, hovoríme de šamutu chulej, i kalamema de tanim havej. A že tí ľudia v tej generácii, ktorí citovali ľudia, rabini v tej generácii boli malí. Rabi Meir bol výnimka, on bol fakt, že veľký, ale veľký byť človekom, čo naozaj žije v zlej spoločnosti a nijako ho to neovplyvní, alebo dokonca má ešte svojho vlastného rabína, ktorý ho učí vedomosti a od neho sa nenaučí to správanie, akým sa on správa, to je naozaj veľký človek. Čiže veľký človek je ten, ktorý sa není ovplyvnený nemorálnym správaním svojho okolia. Have ika de máš de garce kame have de garce kame OK ika de kame že oni boli mali ve have de garce kame sa učili pred ním. Ovechajšinan dilma memáške a sa bojíme, že budú ovplyvnení. A tkána šojno, potiaľ to. Imken chazinan de a vymejha šás. Už vidíme, že v čase písania Talmudu hajú ktanim. Ľudia sa považovali za ľahko ovplyvnení. I tí ľudia, ktorí to boli mali koše, ken bizman haze. Samozrejme o 1000 rokov neskôr, 1100 rokov neskôr, keď ten rabín Šach písal ten komentár, že kulam nechšami ktanim, že všetci sú považovaní za malých, tak ako je napísané v Talmude na inom mieste, neviem kde. Im riešonim bdej odom, ak Abraham, Isaac, Jákob boli považovaní za ľudí. Áno, my, rabini Talmudu, Kachamorim, tak my sme už len ako oslove, somári. Veloke chamor rabi Pinchas ben Joir a nie ako chamoro, nie ako somár od rabi Pinchas ben Joira, ktorý jedol iba vtedy to jedlo, keď z neho bolo oddelený desiatok, ako ma dneska rabin Peter naučil. Im ken bizman haze, a samozrejme dneska není žiaden rozdiel. Veha gaon, ale v Membav, zase skrátka neviem, kto to je, kvôli tomu chcem, aby ste mi poslali tie peniaze a mohol som si to kúpiť, aby tam to bolo rozvité a hneď sme na to prišli. Zelešojnou, Zal, nech je jeho pamätka jak sa povie, je jeho pamiatka požehnaná, teraz de svíra, de konala, že aký ten makro, aška, takže tu si pozrieme ďalej, čo hovorí Šulchan Aruch, keď tu dám, aby som nestrácali čas, pozrieme si Šulchan Aruch vytlačený, ktorý to tu máme, lebo tu pôjdeme na ďalšiu stranu a v tom PDF treba prepínať a to som nestiahol, nevadí. De mašma, Rabi Meir svíra lej hochy, že Rabi Meir tak drží. Anan lokaj manan, že Rabi Meir má taký názor a to není väčšina, to není názor, ktorý je akceptovaný. Vekaj manan ke vasej. Vekaj gane kasu, to je svoj zveha rož, vešar poľským bepere kamade chulin. Gabe Rabi Meir, loachil bysra, že tam ešte ohľadom nejakého inej halachy jedol nejaké meso, možno, že neviem, čo treba to pozrieť. Ajen šam, pozri sa tam. Treba sa tam pozrieť. Nie len, že pozri sa tam a necháme to tak. Ve hajndu ke amara hasom bešás, de kuča brichy, lo ke omar šmajse mi šmed rabi meir, hojil ve gomar šmajse mi pumej de acher. A z toho je možné, že keď vieme, že keď je spomenutá myšna a nemá autora, tak je to, že to je, autor je rabi Meir. A prečo tam teda nie je napísané jeho meno? Tak lebo pán Boh tým, že sa učil od tohto nemorálneho rabina, tak ako keby, že ten jeho trest je ten, že to jeho meno tam nie je spomenané, ak som to správne pochopil. Lebo sa učil od Achera. Lebo to není ten, nemalo by sa to robiť, aj keď Rabbi Meir mal výnimku, lebo on bol na veľmi vysokej morálnej úrovni a nebol ovplyvniteľný inými ľuďmi.